Super ponuka je kurz alebo štúdium, ktoré sa nachádza na úvodnej stránke, ale taktiež sa nachádza medzi prvými pri vyhľadávaní v kategórii. Čiže keď si zoberieme napríklad aktualizačná odborná príprava, tento kurz je zaradený v kategórii BOZP a keď kliknem na kategóriu BOZP a PO, tak v takom prípade sa zobrazí daný kurz takisto na poprednom mieste. Toto poradie potom platí, alebo to, že je zaradené medzi super ponukami, platí na všetkých portáloch a na všetkých partnerských médiách pre daný týždeň. Super ponuky sa objednávajú cez správu aktivít, čiže klikneme si na tento odkaz a následne si môžeme pozrieť, koľko bodov máme k dispozícii na objednanie super ponuky. V prípade, že máme 0 bodov, tak samozrejme super ponuku si nemôžeme objednať. Musíme mať zadané kurzy alebo kurz, pre ktorý chceme objednať super ponuku. To znamená, zoberme si príklad, že chceme pre tento kurz objednať super ponuku, tak klikneme na ikonku so zeleným krúžkom na publikovať a vyberieme super. Následne vyberieme týždeň, v ktorom sa má super ponuka zobrazovať. Červený sú zobrazené týždne, ktoré sú neúplné. To znamená, vždy sa zobrazuje super ponuka od pondelka do nedele. A keď to objednávajú napríklad v pondelok, tak v takom prípade ešte sa oplatí objednať možno aj pre daný týždeň, ale ak objednávate vo štvrtok, tak určite neodporúčam objednávať, pretože by ste stratili pondelok až stredu, by vám prepadla táto doba. Čiže vyberieme si týždeň, v ktorom chceme mať danú super ponuku objednanú. Následne si zvolíme, či ju chceme mať objednanú na Education.sk, čiže na slovenských portáloch, alebo aj v Čechách. A klikneme na nastaviť.